To ešte je tu. Tento kokútek. Áno, ahoj. Kokot, strašný vágen. Dobrý deň. Úha. Úha. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Vágen, toto není ešte vidieť, musí byť tma, ale svieti a ten vrch, hudba, samozrejme v úplnom náprate. Dobrý deň. Aha. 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 Nie je to vôbec škaredé ináč. From softball for it pop, they was out of the spring. Try to put me on some hot shit, these tricks are framing. But in any event, he fucking with 50, it makes sense into them dollars, the hoes when I... Otázka, že prečo by bolo ťažké zohnať Bavorák, tak je zodpovedaná tým, že oni majú svoje kvóty a to auto sa nevyrába dnes už v Nemecku, aj keď je nemecké, ale v Amerike, teda všetky tieto SUVčka. A mali nejaký problém najprv so stabilizačnými systémami, čo predĺžilo čakačku o pol roka cca. A nakoniec vzniklo z toho to, že to auto, ktoré ja som si nakonfiguroval, ktoré bolo z veľkej časti individuál, tak nemali v kvótach a povedali mi, že ak to auto chcem nie za rok a pol, ale teraz, po tomto pol roku, ktoré na neho čakám, alebo vyššie pol roku, tak povedali, že jediná možnosť je si zaplatiť 60-ičkový motor za ďalších 20 000, tak som si to proste priplatil a to auto došlo, ale bola to celková veľká motanica, takže díky chalanov ešte raz, že mi to zohnali v tej zostave, akej som chcel. Si kúpil auto, v ktorom prvýkrát v živote si zapínam bezpečnostný pás, lebo mám reálne akože trošku haluze. Čo ti jebe, to je... Fuj. Fuj. Kámo, to je jak stíhačka, čo tu chaluje aj trávu okolo cesty, keď tomu jebnem. Čo ti jebe? Ty kaka, čo ti jebe, to je strašná svíňa. Jebe. To je aký rozdiel? Keď si dáš moc, latte v mošpite tajský box. Zakusnutý jak do jablka, more budem ťa volať Macintosh. Tie kolesa. Strašne to vyzerá. Je to veľké? Čo si kokot.